Vítajte pri ďalšom rozhovore s Štefanom Harabinom. Vítajte. Dobrý deň. Robí vám ten flašik? Odkedy? Sa pýtam, robí či nie? Keby mi robil, bol by som rád. Ale nerobí teda. No nerobí. A kto by ho zaplatil? Ja skadial, však ako ja nemám 500 tisíc, ktoré by som hodil. Ja také 500 tisíc nemám. Z čoho ste žili v roku 2013? To vyzerá, že ste žili z 1000 eur celý rok. Z mojho platu. Ja som každý deň jedol. Koľkokrát ste večerali? No a z čoho ste jedli, keď ste teda ušetrili všetky peniaze? Koľkokrát ste sa v roku 2013 cez noc milovali? Prepáčte? Koľkokrát ste sa milovali v 2013 roku? Keď sme niečo zamotnili, no predpokladám, že každý deň. 365, to by sa vám páčilo? Ako, ja si viem predstaviť všetko. No ako, tak čo vám, tak, lebo ja chcem to postaviť do tej istej polohy, ktorej to stávate vy. Majetkové prí 13. Je dôležitý, no, tak... vec, z toho sa rodia deti, to je oveľa dôležitejšie ako majetkové. Ja zatiaľ nemám majetkové... deti. No, tak ako, ale ja nič, ja to ani neviem. No, dobre, viete, že to nie je pravda? Viem, že to je pravda. Pani redaktorka, a poviete mi potom na moju otázku, vy či sa pamätáte, čo ste robili? Toho 12. 300. Boli ste vy niekedy u mňa? Nie. No, tak ste škoda, tak tam by ste videli, ako... Nedostanem to z vás teda. Dobre, poďme ďalej. Čo chcete so mňa dostať? Vy to dostate s pani Bajankovej. Ja vám je to... Keď sme pri tom titule, s vami teraz tak trochu koketujú viacerí poslanci SNS a hovoria teda, že vás podporia. Čo hovoríte na rigoróznu prácu pána Danka? Mal by používať on práve titul JUDr? Pozrite, tu... Kto so mnou koketuje, nekoketuje, ma nezaujíma. Viete, čo ste v roku 2006 povedali o Robertovi Ficovi? Pamätáte si to? To je trapné, verte mi. Tak veľmi široko odpovedáte, pán Harabin. Ja si viem predstaviť všetko, aj že na vašom mieste ešte krajšia moderátorka bude. Ja si to viem predstaviť. Si. Vy nechcete počuť pravdu? Pôjdeš do Basity, Hajzel. To odkiaľ vy viete? Ja som hral stolný tenis aj futbal aktívne. V roku 1990. Ako, no vyhrám bol by tak. No to nevieme ešte. No ale to vyhrám bol by ja. Vy ich neviete, ale ja viem, že vyhrám.